Toto je oznám hejterom od Lukyho s Paynom a jeho mikrofónom. Tak teda takto. Ideš, bracho. Luky mal dojebaný mic. Magor. Prichádza sem nová slovenská vlna. Yeah. Luky. Slovenská vlna Pain. 2007. Joho. Prichádza sem nová slovenská vlna, ktorá ťa dostane do raja. Hip-hopového senia, do zapojenia, strekom spinutia. Som hip-hopová tsunami, pretože zapálim ľudí. Rádia hrajú americký rap, pretože nič iné nerozumieť. Môžem jebať všetkých, čo ma budú cenzurovať. Po Slovensko je dar a vy ste proti nám. Toto je slovenská hudba, toto je vaša hudba. Som pravidelný alkoholik, začám byť aktívny paranoik. Hlavne môj návyk, ale paranoia bude asi môj zlozvyk. Pretože keď som ukázal rap tomto mestu, zrejme si budem musieť zaobstarať nepresnú vestu, lebo určite nikto nepochopí môjmu slovnému gestu. Ale ja si pôjdem stále cez túto cestu, aj keď sa možno nevyhnem hejterskému trestu, keď zasa budem na nejakom hiphopovom festu. Asi ich jebe, že musia stávať na šiestu, len vstanú a snažia sa svoje málo zarobiť. A to tak, že ponúkajú vlastnú rytmú hlistu. Kokoti, takto si chcú zarobiť na výstu, a výsmech. Ľudia, čo závidia, pritom sami seba nenávidia, bo oni vedia, že len na rtiach sedia a svoj stereotypný život nemenia. Akurát sa ich tela na staršie menia. Yo, opakujem, ľudia, čo závidia, pritom sami seba nenávidia, bo oni vedia, že len na rtiach sedia a pritom svoj stereotypný život nemenia. Akurát ich tela sa na staršie menia. Yo, yo. Medzi sebou majú čáva, príklad, pištu. On zase ujebe každú dostupnú lištu. Myslím tým, no víš tu. Po prípade budem žobrať o baštu, ale každý mu ukáže na zemi nejakú vytyčkonú sračku. Len dodá, daj si omáčku. Veď vždy, keď navštívi nejaký známy MC éter, závidím tu každý hejter. Dobre, tento odkaz hejterom zatiaľ stačí a mám fiči, či sa im to páči. Sú to len závislí sráči. A tí, čo vedia, o čom vravím, sa môžu nazývať hráči. Keď toto teď čuje nejaký hejmen, tak určite sa mráči. Haha, takto sa tu zase mne páči. Preto tento text má pre hejterov na hejtovanie väčší význam než sporne latex. Ak nevíš, čo to je, tak si zapni celý text. Tam možno zistíš, čo je to latex. Ale nikdy nezbúchaš takýto text. A čo vám poviem next? Malý králik, zajac. Moja čím viac ťa chcem získať, veď hodíme sa k sebe ako Saška a Zajo. Zajac, oblíž mi vajo. Králik, králik.